Ak povieme šošovica, predstavíme si nielen macka, ale aj chutnú polévku, omáčku alebo prívarek. Od nich už je len na krok k čemeru. Drahí priatelia, čemer bol medzi nami už od nepamäti. Ale prvé písomné zmienky máme zo 17. storočia. K stále aktuálnej téme zaujme teraz zásaditý postoj gastroenterológ doktor Peter Hedi prednáškou s názvom Čemer, endemická rarita alebo populačný marker. Dámy a páni, ďakujem organizátorom za možnosť vystúpiť na tejto konferencii a to ešte s tak zaujímavou témou, ktorá určite stojí za nejaké bližšie preskúmanie. Čemer je súbor príznakov vznikajúcich po jedle. Podmienkou je, že jedlo musí byť dobré, alebo aspoň mastnejšie, ale hlavne musí byť zjedené z chuti. Zvlášť vnímavé osoby sa môžu zčemeriť aj po vypití vody. Táto ale musí byť vypitá z chuti. Jedlo akéhokoľvek zloženia zjedené bez chuti čemer nevyvoláva. Až na zaspatý čemer, ale to je úplne osobitná forma. Existenciu čemeru na záhori ťažko spochybniť. Napriek tomu nie je ako chorobná jednotka zapísaný v žiadnej učebnici internej medicíny a aj svetové klinické štúdie o tomto probléme sú veľmi vzácne. Nie sú dokonca výnimočné ani rôzne znevažujúce poznámky narážajúce na rozumové schopnosti osôb trpiacich na čemer, zvlášť v susedných regiónoch Záhoria, kde je síce existencia čemeru tušená, ale podľa porekadla City hladnému neverí, všeobecne neakceptovaná. A to hlavne v odborných zdravotníckych kruhoch. Pričom, kto by mal mať väčšie pochopenie pre vaše ťažkosti ako váš lekár? Príznaky čemeru nebudem obšírne popisovať, predpokladám, že väčšina auditoria je s tým dobre oboznámená. V stručnosti možno povedať, že sa jedná o nejaký pocit neprimeranej plnosti, ťažoby, kameň v žalúdku, nevoľnosť, až pocit navracanie, niekedy aj hnačka a býva to sprevádzané tak intenzívnym, nepríjemným pocitom, že by človek radšej skapal. Tieto príznaky vám lekár bez problémov uzná. Horšie to bude s hrčkami na rukách. Pri čemeri totiž vznikajú zvláštne zdúrenia na predlaktiach a práve tieto sú základným diagnostickým znakom tohto ochorenia. Moderná medicína sa pokúša vysvetliť príčinu čemeru rôznymi mechanizmami. Napríklad nadmerné hltanie vzduchu pri jedle, reflux do pažeráka, sťažený otok lymfy. Komplexné riešenie tohto problému ale zatiaľ k dispozícii nemáme. S veľkou nedôverou sa zdravotnícka verejnosť pozerá aj na liečbu čemeru. Jedná sa ale o záležitosť mnohokrát vyskúšanú. Medzi základné postupy patrí rozotieranie hrčiek, sekanie, mokrá utierka na krk, natriasanie rúk a aj náročnejšie postupy, ktoré ale vyžadujú určitú erudíciu a tiež fyzické danosti. Včasným znamením zlepšujúceho sa stavu býva grgnutie. Jednou z možných príčin skeptického prístupu lekárov k liečbe čemeru bude zrejme aj to, že zatiaľ tieto výkony nie sú hradené zo zdravotného poistenia. Čemer sa na prvý pohľad javí ako ochorenie lokalizované výhradne na Záhori.
Ak sa nám spýtate kdekoľvek na Slovensku, väčšinou ľudia nevedia, o čo sa jedná. S výnimkou teda blízkych regiónov, kde však býva zdrojom všelijakých ironických poznámok, čo vedie k tomu, že pacienti skôr svoje ťažkosti pred lekárom taja. Prieskum, ktorý sme zrealizovali v posledných dvoch rokoch na vyše 2,5 tisíc respondentoch z celého Slovenska, ukazuje, že povedomie o čemeri zasahuje na najvýš úzke okrajové oblasti susediace so Záhorím. Toto samozrejme je voda na mlyn kritikov a rôznych spochybňovateľov čemeru a vedie k rôznym nepodloženým špekuláciám o zložení vody a rodinných zväzkoch na Záhorí. Je teda čemer skutočne endemické ochorenie viazané na úzko vymedzené územie? Domnievam sa, že nie. Na túto myšlienku ma priviedla moja vlastná rodinná situácia. Narodil som sa v Bratislave, na Záhorie som prišiel v 12 rokoch, ale napriek tomu, že tu roky žijem, na čemer netrpím. Znamená to, že prisťahovalci, žijúci aj dlhodobo na Záhorí, nemôžu dostať čemer? Oveľa zaujímavejšia je situácia s mojimi deťmi. Moja manželka je zo Záhoria. Na čemer samozrejme trpí. Jedno dieťa sa narodilo v Malackách, na čemer trpí. Druhé dieťa sa narodilo v Nových Zámkoch a roky žilo mimo Záhoria. A teraz pozor, na čemer takisto trpí. Táto zdanlivo nelogická vec ma priviedla k tomu, že som čemer začal skúmať bližšie, ale v poslednej dobe hlavne s rozvojom elektronických médií sa začali objavovať nejaké prekvapivé súvislosti. Zdá sa, že napriek určitej geografickej izolácii Záhoria sa čemer rozšíril aj do iných oblastí. Dokumentujú to hlavne kuse správy na diskusných fórach a blogoch. Po analýze týchto správ a tiež po mnohých osobných stretnutiach s ich autormi sa podarilo určiť niekoľko regiónov s výskytom typických príznakov čemeru. Je to oblasť Turca, okolie Levoče, veľmi slubná, sa zdá v poslednej dobe Dunajská streda, a dokonca oblasť Peštianskej župy, kde je obec Čemer a jej názov sa nezdá vôbec náhodný. Po identifikácii týchto lokalít sme zákonite začali pátrať minulosti. A skutočne v záznamoch z prvého uhorského sčítania v roku 1715 sa práve v týchto oblastiach v malom percente v kolónke najčastejšie používaný jazyk v domácnosti objavuje záhoračtina. Pre jednotlivé regióny Slovenska a ich obyvateľov sú charakteristické ich kroje, ktoré sa typicky líšia podľa svojho pôvodu. A práve silným argumentom podporujúci migráciu obyvateľov Záhoria do tých spomínaných oblastí sú spoločné prvky na ľudových krojoch, ako je to vidieť, no posúďte sami. Áno, tu a tu. Výskyt čemeru vo svete dokumentuje jedna z mála metaanalýz. Táto je z roku 2015, z ktorej jasne vidíme pomerne významné zastúpenie čemeru v Nemecku, Holandsku, Švédsku a Japonsku, ako o tom referujú jednotliví autori. Dámy a páni, ukazuje sa, že čemer vôbec nie je domenou len Záhoria, aj keď jeho koncentrácia v tejto oblasti je najvyššia. Nejedná sa teda o ochorenie viazané na úzko vymedzené územie. Oveľa pravdepodobnejšie je, že sa jedná o zatiaľ bližšie nepopísaný genetický znak, ktorý sa prirodzenou migráciou šíri do celého sveta a môžeme sa len domnievať, ako budú vyzerať štatistiky jeho výskytu v budúcich storočiach. Zatiaľ teda platí jedno. Čo Záhorák, to čemer. A čo čemer, to Záhorák. Ďakujem za pozornosť.